vám nesmiem ho povedať, ty alboči. Pozvajte taký vtip, že... Príde celý štáb televízie Markíza do Detvy. Tak prídu do jednej krčmy. Tak vám nesmiem ho povedať, ty alboči. Pozvajte taký vtip, že... Príde celý štáb televízie Markíza do Detvy. Tak prídu do jednej krčmy. Pretože dopočuli sa, že sa tam nachádza jeden taký zaujímavý chlapík, ktorý sa vie preniesť v čase. A tak prídu za ním. On tak sedí pri bare. Sa prídu, samozrejme, živo rozborí on s celým štábom a vraví: Pán Rojzov, prosím vás, to ste vy? Vy sa viete vraj preniesť v čase, mohli by ste nám to nejako predviesť? Ja viem, ale kupuj teda borovičky. Tak samozrejme, ukáže štábu, donesú pol litra borovičky. Ujo Lojzo to rozleje. Jedna. Druhá. Ježe, pol litra. Ukážu štábu, donesú znova pol litra borovičky. Rozleje si to do dvoch dvojdecákov. Pol deci tam ostane. Pol deci ostane tiež. Vypije druhý, vypije ďalší. Tam všetci v nápäti čakajú. Udoložu, no viete nám už predmiet, ako sa prevesujete v čase? No, som tam, kde som bol včera. A my sme si z toho mohli spraviť takú reláciu, že... A ten to poznáte?